Tomáš, ty si hral v seriáli Slovanov Radúza, takého bojovného, veľmi ambiciózneho, netrpezlivého človeka. Aký si mal ty pocit z tej postavy, keď si si čítal scenár? Ako by si vlastne toho svojho Radúza charakterizoval? V prvom rade asi tak, že nedokázal prijímať život tak, ako išiel. Pretože v podstate myslím, že zdrojom svojho nešťastia a potom ďalších svojich nie veľmi šťastných činov je vlastne on sám. Cíti sa neuznaný, chcel by pre seba viac, ako mu život dáva. Má pocit, že na to má právo. Otec ho, napriek tomu, že je najstarší syn, odmietne ho menovať následníkom. Túži po dieťati so ženou, nedarí sa im to. To znamená, že ako človek a ako muž je trošku sklamaný a tým životom trošku skúšaný. Nedokáže to úplne zvládať a začne si tie veci, ktoré má pre seba vysnívané a o ktorých je presvedčený, že má nárok, začne si ich brať násilím. Tam je ale paradoxný ten vzťah so ženou, s Ladou, ktorý je práve, že až taký mi príde veľmi vášnivý, veľmi silný. Ako ho vnímáš ty, ten vzťah medzi Radúzom a Ladou? Zo začiatku ho vidíme naozaj vášnivý, plný lásky, ale od začiatku vidíme, že túžia po dieťati. Len ako som už povedal, riešenia, ktoré začne Radus používať pri tom, keď sa mu nedarí, sa trošičku vymykajú aj z toho, ako ho jeho vlastná žena pozná. Takže začne robiť veci, s ktorými ona nemôže súhlasiť a ktorými sa jej začne prirodzeným spôsobom vzdialovať. Keď jeho krutosť a agresivita začne rásť, samozrejme je to kvôli tomu nešťastiu, ktoré prežíva, tak jej začne byť trošku cudzí, začne sa ho možno že trošičku báť, keď vlastne spoznáva skutky, ktoré robí síce v dobrom úmysle, ale aby dosiahol ako keby to dobro pre nich, ale používa vlastne, dá sa povedať, machiavelistické spôsoby, že je jedno, akým spôsobom, ale chce dosiahnuť to, čo chce. Tak sa odcudzia celkom prirodzene, respektíve No on. ale toto už nechajme na diváka, lebo to sa postupne vyvinie po jednotlivých častiach. Pozrime sa teda teraz na herecké obsadenie, pozrime sa na herečky, s ktorými si mal v tomto seriáli blízky vzťah, a to je teda Lada, ktorú hrala Janka Kvantiková, mladá herečka. Ako sa ti s ňou spolupracovalo? Ty skúsený herec, ona menej skúsená, aké to bolo? Keď sa ocitneš s niekým v jednom projekte a máte spolu vytvoriť čo najlepší výsledok, je zbytočné a ani nie je veľmi veľa času riešiť, že kto je ako skúsený. Ide o to, aby sa čo najskôr ľudia naladili na danú tému, na danú situáciu, možno na seba. A dôležité je, že vás začne spájať cieľ, ktorým je čo najlepší možný výsledok. S Jankou som sa ešte nestretol pri práci, toto bolo prvýkrát. Myslím si, že typologicky pre mňa aspoň vizuálne do Slovanov rozhodne patrí. Takže A čo tvoja svokra na Božidara svokra. Slovanov? Tak s mojou svokrou v Slovanoch Zuzkou Fialovou? máme už veľa skúseností aj spred kamery, aj z divadla.
Takže Nebolo to zvláštne, že ti nehrá, povedzme, milenku, ale hrá tvoju svokru? nie, to je naša práca. To je súčasťou našej práce. A okrem toho si nemyslím, že by to bola nejaká anomália. Myslím si, že dá sa nájsť čoraz viac mužov, ktorí sú vekovo bližšie k svojim svokrám ako k svojim ženám. A nie sú ani len v presnej polovici, ale sú bližšie k svokrám, takže nemyslím si, že by to bola až tak nejak taká anomália. A navyše v histórii to možno tak v rôznych obdobiach aj bývalo, že muži až v zrelom veku si vyberali ženy, ktoré boli častokrát naozaj ešte nepoškvrnené panny a ešte boli dokonca tínedžerky, takže celkom prirodzene ich matky boli možno, že skutočne bližšie. Áno, myslím si, že v tejto chvíli už je jasné, čo si týmto chcel povedať. Pozrime sa teraz na to, čo všetko to obnášalo, čo všetko si sa musel naučiť kvôli nakrúcaniu Slovanov. Pretože videla som tam veľa bojových scén, musel si asi aj strieľať, vedieť čo, jazdiť na koni, strieľať z lúku, narábať s mečom, čo všetko si musel vedieť. Tak samozrejme, že tá príprava bola pred projektom už niekoľko mesiacov, kedy sme sa vlastne začali zoznamovať so zbraniami, ktoré sa používali v tom období. Učili sme sa, ako sa používali vlastne, lebo to boli to sečné zbranie, to znamená, že neinak vlastne inak sa s nimi manipulovalo a úplne iným spôsobom sa snažila ohroziť svojho súpera alebo protivníka alebo nepriateľa. Takže začali sme sa zoznamovať so zbraňami, so spôsobom boja. Takisto sme začali trošku jazdiť na koňoch a aj strieľať z lúku. Čiže tá príprava bola... Určite by bolo ešte lepšie, keby mohla byť dlhšia, ale bohužiaľ čas k nám nebol taký veľkorysý. A na záver, najsilnejší zážitok z nakrúcania na Ukrajine? Celý projekt a naozaj veľký zážitok bola samotná Ukrajina. Aj v dobrom, aj v nepochopiteľnom, aj v zlom. A projekt, myslím si, že už sa veľakrát povedalo o tom, že ten projekt je výnimočný v mnohých veciach. Jednou z nich je, že sa takýto výpravný historický projekt na televíznej obrazovke ešte v ére samostatného Slovenska ešte nedostal. Takže A to sme vedeli už pred začiatkom nakrúcania, takže si myslím, že všetkých to zomklo a všetci sa snažili o to, aby to vyšlo čo najlepšie. A tam už len zostáva veriť, že to tak budú vnímať aj diváci, že to, čo sme pre nich chceli vytvoriť, tak sa im bude páčiť. Tomáš, ďakujem. Tomáša Maštalíra uvidíte už čoskoro na Jojke v seriáli Slovania.